Súdruhovia, vyzývame vás, zachovajte pokoj a rozvahu. Priateľské sovietské vojska prší a venku se setmělo. Tato noc nebude krátká, beránka vlku se zachtělo, bratříčku. Salam alejkum. A veľmi nás srdco bolí. A aby ste šicej vedeli, my robotníci sa len tak ľahko nevzdávame. My tu aj niečo robíme. Dostal som lopatu, mám stále hlad. Čakám na 10, keď pôjdem do ryby. Viac info sa dozviete v nasledujúcej reportáži. Na Prešovskej univerzite, konkrétne na Filozofickej fakulte, sa s požehnaním vlády Slovenskej republiky zvolil nový dekán. Viac informácií sa dozviete už v nasledujúcej reportáži. A nezabudnite, že podľa nás by mali vzniknúť nezávislé médiá, ktoré by prezentovali rozhodnutia vlády Slovenskej republiky, parlamentu a orgánov, ktoré riadia štát. Súdruhovia, občania, toto je jediná cesta k skutočnej slobode. Verte nám! Milí diváci, teraz chvíľka poézie. Vyletel sokol. Pršalo. Zmokol. Prechladol a zdochol. To je všetko. Dovidenia. Chicago, Paríž, Dili, Róm, a cez okno vidím a sedím doma.